Vakcinačné centrum Univerzitnej nemocnice na Sklabinskej ulici je plne vyťažené. Záujem o očkovanie je zo strany Martinčanov veľký, o čom svedčia aj množiace sa fotografie na sociálnej sieti. Tam ľudia zachytávajú dlhé tvoriace sa rady očkovania chtivých. Mnohí pri komentovaní záberov kritizujú zlú či nezvládnutú organizáciu. Je to v skutočnosti tak? Do vakcinačného centra sme sa vybrali v útorok do poludnia a je fakt, že rady sa tvorili, no rozhodne za tým nemožno hľadať jeho pracovníkov. Momentálne kapacita vakcinačného centra je vyťažená teda do tých maximálnych kapacít, čiže ideme momentálne na počtoch 600 za deň. Všetci, ktorí sú objednaní, sú presne objednávaní teda na presný čas. K tomu je prispôsobená aj prevádzka v zmysle personálneho zabezpečenia, takže nemôže sa stať, že by sa to nejakým spôsobom kapacitne nezvládalo. Ľudia bohužiaľ nedodržiavajú presný čas, na ktorí sú objednávaní, samozrejme prichádzajú niekedy aj v polhodinových, hodinových predstihoch a preto sa môže stať, že pred vakcinačným centrom je zhromaždený väčší počet ľudí. Osoba, ktorá sa zaregistrovala na očkovanie, dostane informáciu o priradenom termíne aj mieste očkovania najneskôr do 2 dní pred očkovaním na jej kontaktné údaje aj spolu s ďalšími potrebnými informáciami. Medzi nimi nechýba ani výzva, respektíve prosba, aby sa nevystavovala riziku nákazy a prišla najskôr 10 minút pred plánovaným očkovaním. Ako už bolo spomenuté, mnohí ľudia prichádzajú aj s hodinovým predstihom a potom to pred vakcinačným centrom vyzerá, ako vyzerá. Na tú reguláciu vstupu osôb priamo do priestoru vakcinácie máme príslušníka policajného zboru, čiže on vlastne reguluje ten vstup len na tých ľudí, ktorí majú ten časový termín, takže my vnímame vlastne tých ľudí až vonku, keď sa pozrieme, že koľko tam je, alebo teda už na tú reakciu, keď to niekde medializujú alebo takýmto spôsobom nejako interpretujú. V prípade, ak ten človek príde na čas, možno, že naozaj v predstihu 10 minút, ale napriek tomu je tam už dlhá rada, pretože sú tam už tí ľudia, ktorí chodia naozaj s tým hodinovým predstihom. Dostane sa on na rad naozaj v tom svojom čase, alebo si musí počkať v rade? Príslušný policajného zboru kontroluje aj vonku vlastne týchto ľudí, aké majú časenky, takže on posúva podľa toho, ako ten človek príde, ako má prísť na radu. Teraz tu bolo trošku viac ľudí ako minule, ale myslím si, že to je fajn, že proste to tu tá pani policajtka trošku riadi, takže je to dobré. Dá sa to vydržať, dá sa, ale to ide veľmi rýchlo. A koľko asi čakáte v rade? No viete čo, prišlo 20 minút. 20 minút asi, tak. Tiež tých 20 minút, no veď to nie je také strašné. A koľko v predstihu ste prišli? Koľko? 15 minút. Tak ako toľko sa aj vyžaduje. A vy ste prišli o koľko skôr? 15 minút. A čakáte už asi koľko? Teraz sme prišli taxíkom. Vo vakcinačnom centre sú časové intervaly aj regulácia personálu prispôsobené podľa toho, ako je kapacita v týždňových intervaloch nastavená ministerstvom zdravotníctva. Momentálne pri týchto vysokých kapacitách ideme administratívne na 5 teda administratorov a lekári takisto v počte 5 až 6. Všetci sa dostanú na čas, naozaj tie prestoje z hľadiska toho personálneho a prevádzkového zabezpečenia nenastávajú. Ako sa to zhromažďovalo, tak postupne to ubúdal. Do pol hodiny už hotovo po všetkom. Myslím si, že najväčší problém robia tí, čo prídu mimo stanovený čas, inak je to v pohode. Ja si myslím, že organizácia je zvládnutá a prebieha to bez problémov. Aspoň nevidel som žiadne problémy. Tak ja neviem, tá organizácia je taká, ale tak dostali sme sa na termín. A dlho ste čakali? Nie, nečakali, asi 10 minút. Bolo to dobre, rýchle, v poriadku. Paradoxne, v ostatných dňoch sme videli, že vakcinačné centra sú na Slovensku prázdne a bolo povedané, že ľudia nemajú záujem o to očkovanie. Ako by ste to hodnotili vy? Toto my zatiaľ nevnímame. V našom centre už bolo zaočkovaných viac ako 23 000 ľudí.